Ahoj, ja by som rada v tomto videu hovorila rovnako ako k ženám, tak aj k mužom. A moje video by som nazvala Bolesť v žene. Ako mám tak možnosť pozorovať, či už na mojom súkromnom živote alebo na živote niektorých iných žien, často natrafím na rovnaký problém a to je ten, že ženy majú veľký problém s príjmaním sa ako ženy. Mal problém s príjmaním svojej ženskej stránky, svojej zmyselnosti, svojej sexuality, žitiu v ženských energiách. Pokiaľ má žena problém s príjmaním sa ako žena, často sa to môže odzrkadliť aj v tej fyzickej rovine, ako problém s menštruáciou alebo ochorením ženských orgánov. Veľmi veľa žien, ako tak pozorujem, má stále veľký problém hovoriť otvorene o menštruácii. Pre veľa žien je menštruácia ešte veľkým tabu. Pre veľa žien je menštruácia drastickým obdobím v jej mesiaci a neprežívajú dobre. Kdežto menštruácia nám bola daná ako jeden veľký dar, pretože pri menštruácii nečistíme iba fyzické telo, ale čistíme aj naše emócie, čistíme naše negatívne myšlienky a práve to je úžasný čas na to, aby sme boli v harmónii a v pokoji sama so sebou. Ale vráťme sa, prečo má žena teda tento problém s príjmaním sa, s príjmaním svojej ženskosti. Ako veľmi dobre vieme, tak v minulosti ženská energia bola pod dlhým a veľkým útlakom zo strany mužov. Bola dlhý čas v temnote. Toto obdobie zanechalo hlboké rany v kolektívnej ženskej duši. Všetky ženy si na tej podvedomej úrovni nesieme tento zápis. Či už v podobe hanby, skrytej hanby. A veľa žien ani nevie, prečo cíti v sebe skrytú podvedomú hanbu. Alebo veľakrát cíti v prítomnosti mužov ten pocit menejcennosti, hanby alebo silného odporu. Veľa žien potláča tieto emócie, veľa žien si nie je vedomá, že vôbec v sebe tieto emócie potlačené má. Keďže veľa žien ešte v dnešnej dobe má potlačenú sebaúctu, aj keď sa zdá, že sme v dobe, kedy žena je emancipovaná a rovnocenná mužom, stále sa stretávame s nepekným správaním k nám ženám. Stretávame sa s rôznymi chlípnymi narážkami na našu sexualitu, hodnoteniu nášho fyzického tela, porovnávaniu nášho fyzického tela s inými ženami. Stretávame sa s rôznym povrchným prístupom zo strany niektorých mužov a to hlboko ovplyvňuje našu sebaúctu, našu hodnotu, náš postoj k sebe samým. Veľa žien prešlo do tej podradenej úlohy. Veľa žien sa nedokáže vymaniť z týchto pocitov menejcennosti a hanby a žije nimi už po dlhý čas. A toto negatívne ovplyvňuje jej vzťahy, jej postoj k sebe samej, jej fyzické telo a podobne. Preto je tak veľmi dôležité liečiť tieto emócie. Ak žena začne vstupovať do svojho vnútra, objaví tam rôzne bolestivé a skryté emócie, hlavne veľkého odporu a hnevu k mužom. Je dôležité liečiť tieto emócie, pretože veľa žien prekrylo práve tento pocit hanby a menejcennosti prílišným sebavedomím a sebaistotou o sebe. Postavili sa niektoré ženy ako keby nad muža a v tom reálnom živote mu dal pocítiť, že je lepšia ako on. Vyliečená žena takto nekoná. Vyliečená žena nemá pocit, že musí dať mužovi najavo, že je lepšia ako ona. Vyliečená žena vie, kto je a to jej stačí. Pokiaľ žena prešla do takého extrému, kedy prekryla túto hanbu touto nadradenosťou,
uzavrela v sebe vlastne svoju citlivosť, svoju zraniteľnosť. Do ženské energie prešla do mužských energií. Čo veľakrát sa ani nedivím, pretože veľa žien je nútených žiť v týchto mužských energiách práve pre prestrach a pre prežitie v tejto spoločnosti. Veľa žien nemá inú možnosť, ako žiť v týchto mužských energiách. Preto je tak veľmi dôležité, aby aj muži si vstúpili trošku do svedomia a začali a pozrieť sa do svojho vnútra vlastne, aký aj oni majú možno silný hnev a odpor k nám ženám pre nejaký dôvod a liečili tieto emócie, liečili svoje srdce. V tejto dobe je veľmi dôležité, aby ženy liečili spodné 3 čakry, od žalúdka až dole k tej prvej čakre, čo sa týka pohlavných orgánov ženy. A práve muži, aby liečili svoju srdcovú čakru, pretože oni práve utrpeli tam veľa bolesti. Je dôležité, aby žena opäť povstala z tej úlohy obete ako vyliečená žena a vzala si späť svoju silu. Ako je dôležité aj, aby muži dokázali opäť otvoriť svoje srdce a nechali sa opäť viesť intuitívnym vedením ženy. Veľa mužov v dnešnej dobe tým, že má zavreté srdce, možno navonok prejavuje sa ako silnejšia bytosť, osobnosť, ktorá riadi, kontroluje a má všetko pod kontrolou. Bytosť, ktorá má navrch, ale v skutočnosti je veľa mužov veľmi nešťastných a vnútorne trpia práve preto, že majú túto srdečnú časť blokovanú. Pretože keď sme vzdialení od svojho srdca, sme vzdialení od svojho pravého ja, to je život v utrpení.